Príjemný podvečer, dovolte, aby som vás privítala na poradí 10. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Hranovnica. Podľa prezenčnej listiny konštatujem, že poslanec Dušan Čonka sa ospravedlnil, poslanec Ladislav Gabriš sa ospravedlnil. Na základe prezenčnej listiny konštatujem, že dnešné zasadnutie je uznášania schopné. Dovolte, aby som určila overovateľov zápisnice a zapisovateľa. Za zapisovateľov navrhujem pani Marianu Kopačovú a za overovateľov zápisnice pána poslanca Jana Visa a pána poslanca inžiniera Jozefa Duloviča. Ďalším bodom je návrh programu dnešného zastupiteľstva. Takže prvý bod otvorenie zasadnutia, druhý určenie overovateľov zápisnice a zapisovateľky, tretie schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva, štvrtý bod kontrola plnenia uznesení, piatý bod majetkoprávne záležitosti, ktoré boli prerokované na finančnej komisii, čiže žiadosť o kúpu pozemku Slavomír Chromy, žiadosť o prenajom pozemku Dana Pačanová, žiadosť o prenajom pozemku Karina Pačanová, žiadosť o prenajom pozemku Lukáš Koravec, zamena pozemku obce Hranovnica a SM Trading SRO. 6. bod petícia občanov, informácia o výsledku vybavenia petície. 7. bod majetkové priznanie starostu obce. 8. bod rôzne. Tam by som si dovolila doplniť schválenie financovania projektu modernizácia prevádzky základnej školy v Hranovnici a správa o výsledku kontroly, kontrola pokladne, výdavky hotovosti, kontrola pokladničných dokladov za obdobie január až december 2022, ktorú nám predniesie hlavný kontrolór. 9. bod záver. Chcem sa spýtať, či má niekto k navrhovanému programu doplnenie, prípadne otázky. No veď teraz ideme. Čiže k navrhovanému programu má niekto ešte nejaké doplňujúce návrhy? Ak nie, dávam hlasovať, kto je... Teda bude to uznesenie číslo 97. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje overovateľov zápisnice v zložení poslanec Jan Vis, inžinier Jozef Dulovič a za zapisovateľku pani Marianu Kopačovú. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Uznesenie číslo 98 z roku 2023 obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje program zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 4, kontrola plnenia uznesení. Takže nech sa páči, odovzdávam slovo pánovi hlavnému kontrolórovi. Ďakujem pekne za slovo. Takže kontrolu plnenia uznesení sa pripravil a v podstate uznesenie sú pekne podľa môjho názoru plnené systematicky, takže nič tam neostáva nejak extrémne dlho visieť. Takže ja v tomto bode môžem konštatovať, že obecný úrad pracuje tak, ako má. Nemám nejaké žiadne výhrady voči plneniu uznesenia. Má niekto nejaké doplňujúce otázky? Ak nie, bolo by to uznesenie číslo 100 z roku 2023 obecné zastupiteľstvo 99, prepáčte, uznesenie číslo 99 z roku 2023 obecné zastupiteľstvo Hranovnici berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. K bodu číslo 5 máme majetkoprávne záležitosti, ktoré boli podrobne rozobraté na komisii finančnej a komisii stavebnej, takže máme tam v prvom rade žiadosť o kúpu pozemku Slavomír Chromy. Jedná sa o priľahlý pozemok alebo nasledujúci pozemok pri novej IBV Cintorínska. Finančná komisia rozhodla, že tak ako v prípade ostatných žiadateľov, ktorí žiadali o časti týchto pozemkov, tento pozemok obec plánuje, alebo ak bude teda návrh na kúpu, bude predávať až po zmenách, ktoré momentálne
sa pripravujú, čo sa týka scelovania pozemkov a majetkových úprav. Takže to by bolo uznesenie číslo 100. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici zamieta žiadosť o predaj nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Hranovnica, pozemok KM parcela C, číslo 2649/37, druh pozemku orná pôda o výmere 81 m2 v katastrálnom území Hranovnica, zapísaného na liste vlastníctva číslo 1 žiadateľa, pre žiadateľa, ktorý je Slavomír Chromy, Slnečná ulica, Hranovnica. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Všetci, nikto sa nezdržal. Ďalej máme žiadosť o prenájom pozemku Dana Pačanová. Tá mala v podstate dve žiadosti. Jedna sa týkala... Môžete ich zapáčiť, dávam slovo, keď to máte pred sebou. Jedna parcela na jednom pozemku sa týkala, išlo o parcelu, časť parcely, teda parcelné číslo 5824/4. Je to vodná plocha, ktorá bývala vlastne koryto Venárského potoka, o ktorý majú záujem niektorí obyvatelia bývajúci v tejto lokalite. Finančná komisia zatiaľ tento pozemok alebo túto žiadosť zamietla, nakoľko sa jedná o pozemok, ktorý nesusedí priamo s žiadnou nehnuteľnosťou žiadateľky. Všade naokolo, teda okolo toho pozemku sú pozemky v vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi, prípadne lesné pozemky. Preto finančná komisia túto žiadosť zamietla. Takisto aj druhá žiadosť, ktorá sa týka parcely 1166/39, je to pozemok doplatná plocha. Vlastne to tá istá situácia, že všade okolo tohto pozemku sú pozemky vo vlastníctve buď obce alebo rímskokatolíckej cirkvi. Takže s tým, že ešte sú tam záujmy možno aj ostatných susedov a fyzických osôb, takže aj túto žiadosť finančná komisia zamietla. Máme ešte nejaké doplnenie? Keď to pozemku sa týka, lebo to dala moja mama, keď tak môžem do toho vstúpiť. Ten pozemok, my sme rodičia postavili riadne na svojom pozemku. Cirkev je pred našim domom, do záberu, keď vám vidíte, zoberme si, to je pred našim domom. Sú pripádané tam siete, voda, elektrina, až my sa napojili 55 metrov od našeho domu, máme siete. To sú pridané pozemky. Jeden pozemok máme najmä od cirkvi, ktorá dala z celou. Nikdy, Jano, keď vieš, nedávali žiadosť na tie, čo nám patria. Cirkev nechcela rozdeľovať ten pozemok, to dala v celom. Nie, že by sme sa ísť doľava, doprava, sme si toto, čo máte. A plus iná vec, že tam sú cirkev, obec, cirkev, tak ako ste spodná komisia. Tak vidíš, že by sme jednak komu išli zobrať pozemok, tak vždy v našom záberi, čo je, tak sme si chceli jeden domov. Vodná tá plocha kvôli tomu, lebo vodná tá plocha sa nedá odkúpiť, ako viete. Nedá sa odkúpiť, ale sa môže dať do nájmu. Nič nie tam není, No, z finančnej komisie, na ktorej by ste neboli, Dušana, vyplynulo, že celý tento pozemok obec bude mať záujem vysporiadať zmenu pozemku, pretože to už nie je to, aby to bola, teda nebola vodná plocha. A každému žiadateľovi, ktorý si bude žiadať o časť tejto parcely, ktorý bezprostredne súvisí s jeho domom, teda za domom, pretože vieme, že realita je taká, že sú tam užitkové budovy, alebo je tam oplotenie, je to úzka. Každému žiadateľovi vyhovieme, pokiaľ to bude za jeho nehnuteľnosťou. Len táto žiadosť už sa netýka vašej nehnuteľnosti, to je vedľajší. Preto sa komisia rozhodla, že na teraz túto žiadosť zamieta. S tým, že pokiaľ má, tuším, váš brat alebo niekto za domom v nájme a bude zmenená táto plocha, že to nebude vodná plocha, finančná komisia prehodnotí prípadný zámer o predaj tejto časti pozemku, ktorý je skutočne v bezprostrednom vlastníctve s už existujúcou stavbou. Ešte sme rozprávali, že súberu s cirkvou to chceme riešiť. Máme rok teraz embargo a potom roku by sme to chceli riešiť.
Takže ak nie sú ďalšie otázky, bolo by to uznesenie číslo 101. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici zamieta žiadosť o prenájom nehnuteľného majetku časť pozemku KNC, parcelné číslo 1169/39, nachádzajúce sa v katastrálnom území Hranovnica vo vlastníctve obce Hranovnica zapísaného na liste vlastníctva číslo 1, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie vo výmere 51 metrov v prospech žiadateľa, ktorým je Dana Pačanová. A zároveň uznesenie číslo, teda dávam hlasovať za tú 101. Kto je za? Zamieta žiadosť. Čiže 4, 6. Zdržal sa hlasovania. Kto je proti? Dobre, a potom následne uznesenie číslo 102. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici zamieta žiadosť o prenájom nehnuteľného majetku časti pozemku KNC parcela 5824/2, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Hranovnica vo vlastníctve obce Hranovnica zapísaného na liste vlastníctva číslo 1 do pozemku vodná plocha. Pre Dana Pačanová, Minská 578. Čiže kto je za toto uznesenie? 6. Zdržal sa hlasovania. Kto nie je proti? Ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť o predaj pozemku pre pani Karinu Pačanovú. Takže to je tento prípad, o ktorom sme teraz rozprávali. Nech sa páči, môžete tam prednosť to predniesť vyššie. Je to časť tej parcely, vodná plocha, parcelné číslo 5824/4. Pani Karina Pačanová, Minská 578/24 podala žiadosť, kde ako majiteľka susedného pozemku KNC 1166/51 žiadam o odkúpenie časti parcely číslo 5824/4 v Hranovnice zapísané na liste vlastníctva číslo 1 vo vlastníctve obce Hranovnica, ktorý sa nachádza vedľa môjho pozemku. O túto časť pozemku sa v súčasnej dobe riadne staráme, musíme ho održiavať na jeho poriadok a chceli by sme to majetku právne usporiadať. Za vašu pádnu odpoveď úplne ďakujem. Žiadosť bola prerokovaná na finančnej komisii, kde Finančná komisia súhlasila s predajom tejto parcely po tom, ako bude vykonaná zmena druhu pozemku z vodnej plochy na ostatnú plochu. Dobre, takže to by bolo... Ako vy, samozrejme je to predbežný súhlas, alebo teda schváli sa teraz zámer s tým, že pani Pačanová si potom dá vypracovať geometrický plán. Keď bude zmenený tento druh pozemku, cena je stanovená, alebo teda navrhnutá je tak, ako podľa zásad návrhu majetku, hospodárenia majetkom obce o vyššie 25 eur za metr štvorcový. Ak nie sú žiadne doplňujúce otázky a návrhy, dávam hlasovať, že je to uznesenie číslo 103. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schváľuje podľa paragrafu 9 odsek 8 písmena E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierku majetku obce znení neskôrších predpisov zámer predaja nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce časť pozemku KNC parcela číslo 5824/4 druh pozemku vodná plocha o výmere cca 70 metrov štvorcových v katastrálnom území Hranovnica zapísaného na liste vlastníctva číslo 1 pre obec Hranovnica. Prospech žiadateľky, ktorou je Karina Pačanová, Minská 578/24 Hranovnica. Osobitným zreteľom je skutočnosť, že pozemok je v bezprostrednej blízkosti nehnuteľnosti, ktoré má žiadateľka vo svojom vlastníctve. Výmera pozemku bude upresnená geometrickým plánom. Predaj pozemku sa uskutoční po zmene druhu pozemku z vodnej plochy a po B cena za prevádzanú nehnuteľnosť je 25 eur za 1 metr štvorcový. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. 7. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, ďalej tu máme žiadosť o prenájom pozemku Lukáš Koravec. Nech sa páči,
ešte poprosím o prednesenie. Pán Lukáš Doravec je zo Slavova 333 Hranovnica podľa žiadosť o odkúpenie, respektíve prenájom časti parcely KNC 5717 v katastrálnom území Hranovnice, ktoré je vo vlastníctve obce Hranovnica. Týmto vás žiadam ako majiteľa pozemku. Žiadam o odkúpenie časti parcely 5717 Hranovnica, zapísané na liste vlastníctva číslo 1 podľa priloženého nakresku nachádzajúcej sa vedľa pozemku, ktorý mám nájme. Odkúpením časti parcely zabezpečím svoj majetok nachádzajúci sa v stodole, vybudovaním dreveného oplotenia, nakoľko tam dochádza k majetkovej trestnej činnosti, ako aj sypania odpadu. Za vašu plnú odpoveď ďakujem. Žiadosť bola prerokovaná na finančnej komisii. Komisia odporúča tento pozemok nie predať, ale prednájať. Boli sme sa pozrieť s pánom Oravcom na daný pozemok. Podľa tých skutočností, ktoré sme tam videli, je možné tento pozemok prednájať kvôli tomu, že naozaj je tam niektorí tam robia z toho skladku odpadu, sú tam nežiaduce pohyb, je tam nežiaducí pohyb osôb. Pán Lukáš chce si týmto spôsobom ochrániť svoj majetok, ktorý má v nájme a ktorý vlastne aj má v tej stodole hospodárskej budove, ktorý má tam garážované rôzne poľnohospodárske stroje. Takže finančná komisia doporučuje tento pozemok prenajať. Má ešte niekto nejaké otázky, doplnenia? Ak nie, bude to uznesenie číslo 104 v roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje v zmysle paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona 138 o majetku obci znení zložky predpisov zámer prenájmu nehnuteľného majetku z dôvodu vhodného osobitného zreteľa. Časť pozemku KNC, parcela číslo 5717, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Hranovnica vo vlastníctve obce Hranovnica zapísaného na LV číslo 1, druh pozemku zastávaná plocha na dvore o výmere 110 metrov štvorcových prospech žiadateľa, ktorým je Lukáš Oravec, Hriedoslava 30 Hranovnica. Osobitným zreteľom je skutočnosť, že pozemok je v bezprostrednej blízkosti nehnuteľnosti, ktorú má žiadateľ v prenajme a oplotením prenajaného pozemku zabezpečí ochranu svojho majetku pred poškodením, respektíve krádežou a zabráni znečisťovaniu a nelegálnemu ukladaniu odpadu na prenajanom pozemku. Po B. Doba prenajmu sa schváli na 10 rokov a C. Cena za prenájom je vo výške podľa zásad hospodárenia s majetkom obce 0,75 eur za meter štvorcový. To znamená 82,50 eur ročne za celý prenajímaný pozemok. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalej máme schválenie zámeny pozemkov medzi obcov Hranovnica a spoločnosťou SM Trading SRO. Tento zámer bol schválený na poslednom zastupiteľstve, takže neviem, či sa chce ešte niekto spýtať, alebo nejaké doplňujúce. Rokovali sme o tom, že bola by to výmena medzi obcov a spoločnosťou, tak, aby obec mohla do budúcna vybudovať prístupovú cestu k zbernému dvoru, riadne sa o ňu starať a prípadne investovať do nej finančné prostriedky na opravu. Ak nie, bude to uznesenie číslo 105 z roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje zámenu nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Hranovnica, katastrálne územie Hranovnica z dôvodu vhodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona číslo 138 v roku 1991 zbierky o majetku obci znení neskôrších predpisov nasledovne. Nehnuteľnosť vo vylúčenom vlastníctve obce Hranovnica zapísaná na liste vlastníctva číslo 1 v katastrálnom území Hranovnica, pozemok KNC 3339/29, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie o výmere 230 m2 sa zamieňa za nehnuteľnosť vo výlučnom vlastníctve SM Trading SRO Dubina 511 IČO 3498661 zapísaná na liste vlastníctva číslo 2258 katastrálne územie Hranovnica, pozemok KNC 3351/20, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie o výmere 316 m2. Zdôvodnenie osobitného zreteľa.
Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že uvedený pozemok vo vlastníctve obce je neupotrebiteľný, dlhodobo ho užíva firmy SM Trading Jezero. Naopak, na druhej strane obec užíva pozemok KNC 3351 vo vlastníctve firmy SM Trading ako prístupovú cestu k zbernému dvoru. Obidve zmluvné strany zamieňajú uvedené nehnuteľnosti bez nároku na vzájomný doplnok alebo doplatok. Kto je za? Všetci, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalej máme 6. bod, petícia občanov. Dňa 7. septembra roku 2023 bola na adresu obecného úradu doručená petícia proti odvolaniu riaditeľky základnej školy Hranovníci magistry Lubici Šifrovej z funkcie riaditeľky predloženie. My, obyvatelia obce Hranovnica a ostatní občania Slovenskej republiky podpísaných petičných hárkov, ktoré tvoria neuddeliteľnú súčasť tejto petície, žiadame o okamžité a bezodkladné prehodnotenie úmyslu obce Hranovnica odvolať riaditeľku základnej školy Hranovníci magistru Šifrovú do svojej funkcie. Sme presvedčení o tom, že riaditeľka základnej školy Hranovníci vykonávala a vykonáva svoju funkciu podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, odborne a v záujme neustáleho zlepšovania výchovno-vzdelávacieho procesu v prospech všetkých žiakov školy. Máme za to, že relevantné právne dôvody na jej odvolanie neexistujú. Zároveň chceme upozorniť na to, že odvolanie riaditeľky školy pred začiatkom nového školského roku môže výrazne skomplikovať administratívne a vecné okolnosti začiatku vzdelávania žiakov v novom školskom roku. Prílohou bolo 20 petičných hárkov, Viera Bangová, predsednička petičného výboru. Dovolte, aby som vás ako zástupca, štatutárny zástupca obce, keďže to bolo adresované na obecný úrad, ale petíciou sa zaoberá niektorý samosprávny orgán, teda buď obecné zastupiteľstvo alebo starosta obce, aby som vás oboznámila s výsledkom alebo oznámením o výsledku o vybavení petície. Dňa 7.9. bola na obecný úrad Hranovnici doručená petícia proti odvolaniu riaditeľky základnej školy Hranovnici magistry Lubici Šifrovej z funkcie riaditeľky ďalej ako petícia. Podľa paragrafu 1 odsek 1 zákona 85 z roku 1990 zbierky o petičnom práve znení neskorších predpisov, ďalej len zákon o petičnom práve, má každý právo sám alebo s inými sa obracať vo veciach verejného alebo iného spoločného záujmu na orgány verejnej moci. Podľa paragrafu 3 odsek 3 zákona o petičnom práve sa v petícii určí osoba na zastupovanie v styku s orgánom verejnej moci, ktorá dovršila 18 rokov veku, ďalej len zástupca. Osobou určenou v petícii na zastupovanie v styku s orgánmi verejnej moci je Viera Bangová, trvalé bytom z ulice SNP 188 Hranovnica, je to osoba staršia ako 18 rokov. Podľa paragrafu 4 odseku 2 zákona o petičnom práve v petícii alebo v podpisovom hárku je osoba podporujúca petíciu povinná uvieť čitateľne svoje meno, priezvisko, adresu pobytu a svoj podpis. Petíciu podpísalo 498 fyzických osôb, úplná adresa nebola uvedená u 3 osôb. Podľa paragrafu 4a odsek 5 zákona o petičnom práve podpisové hárky majú obsahovať text petície alebo musia byť označené tak, aby bolo zrejme, aká petícia sa má podpisne podporiť. Na každom podpisovom hárku musí byť uvedené meno, priezvisko a adresa pobytu zástupcu. Petícia bola odovzdaná na 20 petičných hárkoch, pričom každý hárok obsahoval text petície a označenie zástupcu. Podľa paragrafu 4a odsek 6 zákona o petičnom práve musí osoba podávajúca petíciu uviesť pod jej textom počet priložených podpisových hárkov. Podpisové hárky musia byť unikátne označené. Podpisové hárky majú číslované poradie podpísaných fyzických osôb a z poradia je zrejme, že bolo odovzdané 20 podpisových hárkov. Podľa paragrafu 5c zákona o petičnom práve, ak je predmetom petície činnosť orgánov územnej samosprávy, jej poslancov alebo štatutárneho orgánu organizácie, ktoré zriaďovateľom je orgán územnej samosprávy, petíciu vybavuje príslušný orgán územnej samosprávy. Podľa paragrafu 10 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení sú orgánmi obce, obecné zastupiteľstvo a starosta obce.
Po preskúmaní formálnych náležitostí obec Hranovnica dospela k záveru, že petícia spĺňa formálne náležitosti ustanovené zákonom číslo 85 z roku 1990 zbierky o petičnom práve znení neskorších predpisov. Prešetrením petície boli zistené následovné skutočnosti. Riaditeľka základnej školy v Hranovnici magistra Luisa Šifrová bola zriaďovateľom školy obcov Hranovnica v zastúpení starostky obce odvolaná z funkcie riaditeľa školy dňa 10.8.2023 v zmysle paragrafu 3 odsek 7 písmena C zákona číslo 596 2023 o štátnej správe v školstve a školskej samospráve a o zmene niektorých zákonov v platnom znení. Podľa uvedeného znenia zákona zriaďovateľ odvolá riaditeľa školy za závažné porušenie všeobecných záväzných právnych predpisov, pričom sa jedná o povinný dôvod na odvolanie. Zistené porušenia všeobecných záväzných predpisov sú uvedené vo výsledkoch z vykonaných kontrol a audite účtovníctva základnej školy. Predmetom petície je požiadavka na prehodnotenie úmyslu obce Hranovnica odvolať riaditeľku základnej školy. Keďže v čase podania petície už bola riaditeľka školy odvolaná, úmysel už nie je možné prehodnotiť. Odoslaním tohto písomného oznámenia o výsledku vybavenia podanej petície sa petícia považuje za vybavenú podľa paragrafu 5 odsek 5 zákona číslo 85 roku 1990 o petičnom práve v znení neskorších predpisov. Podpísané starostka obce. Má niekto nejaké doplňujúce otázky, návrhy, námietky? Ak nie, bolo by to uznesenie číslo 106 z roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici berie na vedomie informatívnu správu o výsledku vybavenia petície proti odvolanú riaditeľky základnej školy z funkcie riaditeľky podané starostkou obce. Dávam hlasovať, kto je za. 7, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalším bodom programu číslo 7 máme majetkové priznanie starostu obce. Taktiež je to téma, ktorá teda bola prerokovaná, o ktorej sme sa spolu rozprávali. Takže návrh, dovolte, aby som vám prečítala návrh. Rozhodnutie obecného zastupiteľstva obce Hranovnica podľa článku 9 ústavného zákona číslo 357 o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Obecné zastupiteľstvo obce Hranovnica v konaní začatom z vlastnej iniciatívy v zmysle článku 9 ústavného zákona číslo 357 2004 zbierky zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, ďalej ako ústavný zákon, uznesením obecného zastupiteľstva číslo 96 z roku 2023 zo dňa 28.8. voči Vladimirovi Horvátovi bytom SNP 605/141 starostovi obce vo volebnom období 2018-2022 na svojom zasadnutí dňa 28.9.2023 rozhodlo takto. Vladimír Horvát, bytom SNP 605/141 Hranovnica, starosta obce Hranovnica vo volebnom období 2018-2022 tým, že nesplnil povinnosť verejného funkcionára v zmysle článku 7 odsek 1 v nadväznosti na článok 7 odsek 5 písmena A ústavného zákona tým, že nepodal písomné oznámenie funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov za kalendárny rok 2022 v termíne 30. apríla, tak ako to uvádza ústavný zákon, porušil článok 7 odsek 1 a článok 7 odsek 5 písmena A ústavného zákona. Podľa článku 9 odsek 10 písmeno A ústavného zákona sa Vladimirovi Horvátovi bytom SNP 605/141 Hranovnica, starostovi obce Hranovnica vo volebnom období 2018 až 2022 ukladá pokuta vo výške 5667 eur. To je suma 1/12 ročného príjmu za predchádzajúci kalendárny rok. Pokuta je splatná na bankový účet obce Hranovnica do 15 dní po nadobudnutia právoplatnosti tohto rozhodnutia. Odôvodnenie podľa článku 7 odsek 1 ústavného zákona. Verejný funkcionár je povinný 30 dní od dňa, keď sa ujal výkonu verejnej funkcie a počas jej výkonu 30. apríla každého kalendárneho roku podať písomné oznámenie za predchádzajúci kalendárny rok, v ktorom uvedie po A. Či spĺňa podmienky nezlučiteľnosti výkonu funkcie verejného funkcionára s výkonom iných funkcií, zamestnaní alebo činnosti podľa článku 5 odsek 1 až 3.
Po B. Aké zamestnanie vykonáva v pracovnom pomere, obdobnom pracovnom vzťahu alebo štátnom zamestnaneckom pomere a akú podnikateľskú činnosť vykonáva popri výkone funkcie verejného funkcionára. Po C. Aké má funkcie štátnych orgánov územnej samosprávy, orgánov právnických osôb vykonávajúcich podnikateľskú činnosť a orgánov iných právnických osôb. Taktiež uvedie, z ktorých uvádzaných funkcií má príjem, funkčné alebo iné požitky a dátum, od ktorého sa ujal výkonu takéto funkcie. Po D. Svoje príjmy dosiahnuté v uplynulom kalendárnom roku z výkonu funkcie verejného funkcionára, z výkonu iných funkcií, zamestnaní alebo činností, ktorých vykonávaní verejný funkcionár pokračuje aj po ujatí sa výkonu funkcie verejného funkcionára. Po E. Svoje majetkové pomery a majetkové pomery manžela a neplnoletých detí, ktorí s ním žijú v domácnosti, vrátane osobných údajov v rozsahu titulu, meno, priezvisko, adresa trvalého pobytu podľa stavu 31. decembru predchádzajúceho kalendárneho roku. Po F. Popis daru alebo iných výhod, ktorý verejný funkcionár prijal v kalendárnom roku, za ktorý podáva oznámenie ako hodnota darov alebo iných výhod od jedného darcu alebo hodnota jedného daru presiahne 10-násobok minimálnej mzdy, vrátane druhu daru a dátumu jeho prijatia. Podľa článku 7 odsek 5 ústavného zákona oznámenie podľa odseku 1 podáva starosta obce komisii obecného zastupiteľstva. Podľa článku 9 odsek 6 ústavného zákona. Ak sa v konaní preukázalo, že verejný funkcionár nesplnil alebo porušil povinnosť alebo obmedzenie ustanovené týmto ústavným zákonom alebo zákonom, alebo v oznámení podľa článku 7 alebo článku 8 uviedol neúplné alebo nepravdivé údaje, rozhodnutie obsahuje výrok, v ktorom sa uvedie, v čom je konanie alebo opomenutie verejného funkcionára v rozpore s týmto ústavným zákonom alebo zákonom, odôvodnenie a poučenie o opravnom prostriedku. Rozhodnutie obsahuje aj povinnosť pokutu zaplatiť podľa odseku 10. Podľa článku 9 odsek 10 písmena A ústavného zákona pokuta sa ukladá po A v sume zodpovedajúcej mesačnému platu verejného funkcionára, ak ide o porušenie povinnosti podať oznámenie podľa článku 7 v lehote ustanovenej článku 7 a podľa článku 9 odsek 16 ústavného zákona. Na účely tohto ústavného zákona sa mesačným platom verejného funkcionára rozumie 1/12 z jeho ročného príjmu za predchádzajúci kalendárny rok za výkon verejnej funkcie. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici uznesením číslo 96 z roku 2023 zo dňa 28.8. začalo konanie z vlastnej iniciatívy v zmysle článku 9 odsek 2 písmeno A ústavného zákona voči Vladimirovi Horvátovi, starostovi obce Hranovnica vo volebnom období 2018 až 2022, bytom Hranovnica Solných 605-141 z dôvodu nesplnenia si povinnosti podať oznámenie podľa článku 7 ústavného zákona a zároveň mu umožnilo, aby sa k predmetnému konaniu vyjadril, a to na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Hranovnica, kde môže vystúpiť prípadne do momentu začatia jeho konania doručiť svoje písomné vyjadrenie. Vladimír Horvát, starosta obce Hranovnica vo volebnom období 2018-2022, doručil na zasadnutie obecného zastupiteľstva 28.8. list, v ktorom uvádza: v lehote do 31. marca som nepodal písomné oznámenie o svojich majetkových pomerov manželky za predchádzajúci kalendárny rok 2022. Oznamujem, že som neúmyselne nevedel, že ako už občan obce, ktorý nie je zamestnancom obca, nie je verejným funkcionárom, mám podať oznámenie o svojich majetkových pomerov manželky za kalendárny rok. Vedel som len o tom, že musím podať daňové priznanie k daní z fyzickej osoby, čo som aj 27.3. vypracovala a podal. Na svoju obhajobu môžem len dodať, že to nebolo úmyselne a neznalosť zákona. Podľa článku 9 odsek 9 prvej vety ústavného zákona rozhodnutie musí byť prijaté nadpolovičnou väčšinou členov obecného zastupiteľstva. Rozhodnutie bolo prijaté na zasadnutí obecného zastupiteľstva konaného dnes 28.9. Na zasadnutí bolo prítomných 7 poslancov z celkového počtu 9 poslancov a za prijatie rozhodnutia hlasovalo, počet poslancov dám hlasovať a je potrebné sa vlastnoručne podpísať na toto rozhodnutie. Poučenie proti tomuto rozhodnutiu je možno podať návrh na preskúmanie rozhodnutia na ústavný súd Slovenskej republiky v lehote do 15 dní od dňa jeho doručenia. Podanie návrhu má odkladný účinok. Takže to by bolo uznesenie číslo 107. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici, alebo teda ešte sa spýtam, či má niekto nejaké doplňujúce návrhy alebo otázky. Ja sa chcem spýtať, že tá suma je
môžu zastupiteľstva aj zmeniť, či to musí byť zákona dať 1/12? 1/12 zo zákona, to musí byť. Zákon nám aj menej. Nemôže, že musíš... 1/12, to som tu prečítala. Pokuta sa ukladá v sume zodpovedajúcej mesačnému platu verejného funkcionára. Na účely tohto ústavného zákona sa mesačným platom rozumie 1/12 z jeho ročného príjmu. Tam zákon exaktne to hovorí, to jednoducho nedá sa spomínať. Je to mesačný. A zároveň zákon o obecnom zastupiteľstve hovorí, že poslanci nemôžu túto pokutu odpustiť. Proste to, ak je začaté toto konanie, tam neexistuje to, aby sa táto pokuta mohla odpustiť. Čiže to nie je o nejakej zhovievavosti, o tom, ale o tom, že keďže už začaté konanie bolo, pokuta sa musí uložiť, pokiaľ si nesplnil, čo si pán hovorí. A do dnešného dňa nepodal. Vie o tom niečo komisia na ochranu verejného záujmu, aby podal? Som tej kopie. Nič nedal. Ja, keď sa vyjadrilo na začiatku, že dal, ale nedal. Takže uznesenie číslo 107. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici rozhodlo v zmysle článku 9 ústavného zákona číslo 357 o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov o porušení článku 7 ústavného zákona o uložení pokuty voči Vladimirovi Horvátovi bytom SNP 605 starostovi obce Hranovnica vo volebnom období 2008-2022. Rozhodnutie tvorí neodkladnú prílohu tohto uznesenia. Kto je za? 6. Kto sa zdržal? Kto nie je proti? Ďakujem. V bode 8 máme na schválenie financovania projektu modernizácia prevádzky základnej školy v Hranovnici. Dovoľte, aby som vás informovala som už o tom na finančnej komisii, ale pre tých, ktorí sa neúčastnili komisie, obec Hranovnica má záujem sa zapojiť do vyhlásenej výzvy na modernizáciu prevádzky základnej školy v Hranovnici, ktorá by obsahovala výstavbu telocvične, výstavbu školskej jedálne s výdajňou jedla, výstavbu multifunkčného ihriska a to sú teda investičné náklady stavebné, zároveň je tam potrebné dodržať 5 základných oblastí, čiže novovytvorené učebne alebo modernizované učebne musia byť debarierizované, takže nejaká taká úvaha alebo projektový zámer je, keďže telocvičňa sa bude projektovať ako bezbariérová, aby v objekte telocvične vznikla jedna novo vybudovaná polytechnická učebňa na vyučovanie praktických zručností žiakov. A zároveň v budove základnej školy, keďže máme dosť žiakov základnej školy zaradených do skupiny žiaci so zdravotným znevýhodnením, aby sa dokúpili ešte didaktické pomôcky v rámci modernizácie týchto učební pre tieto deti. Ďalej je tam podmienka, že musí tam celý tento projekt musí obsahovať nejaké zelené riešenie alebo tzv. Smart riešenie. Náš návrh je, aby budova budúcej jedálne alebo vydajne jedla obsahovala zelenú strechu, čo bude vlastne smart riešenie alebo zelená. Bola tam možnosť vybudovať ešte aj nejaké vonkajšie učebne, ale po konzultácii s povereným riaditeľom základnej školy sme dospeli k tomu, že nebolo by to prínosné budovať nejakú vonkajšiu učebňu, nejaký altánok, že skôr tá polytechnická učebňa alebo teda učebňa na pracovné vyučovanie v budove telocvične. Odhadované náklady na celú túto investíciu predstavujú približný odhad asi 3 milióny eur. Z tejto výzvy je potrebné spolufinancovanie obce vo výške 8%. Takže dali sme objednávku na verejné obstarávanie na projektovú dokumentáciu, ktorá sa už pripravuje. Prvé kolo podávania žiadosti je do 15.10. Potom, ak teda zostanú nejaké zdroje, ktoré nebudú alokované, druhé kolo by malo byť 15. januára. Verím, že všetky činnosti projektanti stihnú tak, aby bola podaná žiadosť 15.10. Teraz ide o to, že v prípade, že teda celý ten projekt bude odhadovaný finančný náklad hodnoty 3 milióny, je potrebné prijať uznesenie o tom, že
V podstate tých 8%, čo v tomto prípade znamená 240 000 eur, je ochotná obec zabezpečiť z vlastných finančných prostriedkov. Takže nech sa páči, dávam ešte priestor na otázky, doplnenia. Ale 240 000. Tak budeme ich mať. Ak sa do toho chceme zapojiť, tak ich budeme musieť mať, preto je to na nás rozhodnutie, či sme ochotní uvoľniť z rozpočtu a z kapitálového fondu výdavky na túto činnosť. Myslím si, že 3 milióny na to, že to majú byť v podstate 3 objekty, nie až tak veľa. Je to veľká telocvičňa, ktorá sa dá rozdeliť, že v podstate 2 triedy súbežne môžu mať vyučovanie telesnej výchovy. Je tam tá polytechnická učebňa, je tam výdajňa, jedáleň a multifunkčné ihrisko. To si myslím, že ak sa teda ujdeme do nákladu 3 milióny, bude veľmi pekná a úspešná akcia. Skôr ide o to, aby sa nám podarilo uspieť v tejto veci. Zase na druhej strane projektová dokumentácia, aj keď nie je lacná, myslím si, že o potrebe vybudovania telocvične a multifunkčného ihriska obec hovorí už dlho, čiže ak aj zostane projektová dokumentácia, neboli by sme úspešní v tejto výzve, ide nové programové obdobie, nová vláda. Verím tomu, že výzvy na vonkajšie športoviská budú, čiže ak by sme neúspeli, myslím, že tá projektová dokumentácia na telocvične a ihrisko sa určite dá použiť aj do budúcna. Takže nič, žiadne. Takto by bolo uznesenie číslo 108 z roku 2023. Obecné zastupiteľstvo Hranovnici schvaľuje po A. Zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektu Modernizácia prevádzky základnej školy v Hranovnici, realizovaného v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na rekonštrukciu a modernizáciu základných škôl pod výzvy PSK miery 003 2023 DFE FRR, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom obce a platným programom rozvoja obce v maximálnej výške 240 000 eur, čo by tvorilo rozdiel celkových oprávnených výdavkov projektu žiadaného NFP v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. A po B. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce. Kto je za? 7, ďakujem, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom je správa o výsledku kontroly, kontrola pokladne, výdavky hotovosti, kontrola pokladničných dokladov za obdobie januára 2022. Nech sa páči, dostávam slovo hlavnému kontrolu. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Takže je to kontrola, ktorú som už spomínal pri schvaľovaní vlastne plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok. Cieľom tejto kontroly bolo zistiť, či postup kontrolovaného subjektu v tomto období bol v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi a internými predpismi. No, táto kontrola bola vykonaná ešte prakticky počas leta. Ja tu konštatujem v záver tej kontroly, že bolo zistené, že kontrolovaný subjekt postupuje podľa smernice o obehu účtovných dokladov a platných právnych predpisov. Vzhľadom na to, že účtovné doklady sú riadne vybrané, dôsledne číslované, prehľadne uložené v žádnom, všetky majú požadované náležitosti v zmysle zákona o účtovníctve. Boli tam také drobné nedostatky, som tam niekde chýbali odpisy, ale toto ja nepovažujem za niečo zásadné, skôr sa jedná o také nedostatky z nepozornosti alebo kvázi z toho veľkého množstva tých účtovných dokladov. Priebežne sme to komunikovali s pani Štúrcovou, odstraňovali, takže nie je potrebné prijímať nejaké osobitné opatrenia. Však ako som vám spomínal, tak musím konštatovať, že pri tejto kontrole ma zarazilo veľké množstvo účtovných dokladov, ktoré sa týkajú priamo PHM. Pre všetkým teda malý, veľký traktor a ostatné stroje, ako centrálna kosačka, píl a ďalšie veci. Aj tu musím konštatovať, že účtovné doklady majú náležitosti, ktoré majú mať. Ja som si však potom urobil takú nejakú analýzu celého tohto. No a v závere takisto tej správy konštatujem, že
za obdobie 1.1. roku 2022 do 28.11.2022 bolo spotrebovaných len na malý traktor 2070,01 litrov PHM. A dokopy za obdobie, potom som to rozčlenil od nového nástupu novej starostky do 29.11.22 do konca roka to bolo len 102 litrov. Ešte mi povedať to, čo ste vyražili, na malý traktor bol celkovo za celý rok spotrebovaný 2170,60 litrov PHM. Za obdobie od 1.1. do 28.11. to bolo 2070 litrov a do konca roka to bolo 102 litrov. Veľký traktor za celý rok spotreboval 3714,96 litrov PHM. Opäť môžeme konštatovať, že od 1.1. do 28.11. to bolo 3664,96 litra, pritom od 29.11. do konca roka 50 litrov. Ostatné stroje, centrála, kosačka, píly za celý rok spotrebovali 1299,45 litrov pohonných môd. A môžeme konštatovať, že od 1.1. do 28.11. to bolo vlastne všetko po tomto období. Len finančné vyjadrenie pri ostatných strojoch, ja som sa tak porovnal, lebo napríklad obec Spišské Bystrice za rok 2022 na kosačky, tak na ostatné stroje minula dokopy vo finančnom vyjadrení PHM za 355 €, obec Hranovnica za 2347,52 €. Celková suma, ktorá bola vyplatená na PHM za celý rok 2022, bola v sume 12 565,87 €, pričom opäť som to rozdelil tak na obdobia, čiže od 1.1. do 28.11. to bolo 12 309,93 €, od 29.11. do konca roka 255,94 €. Vzhľadom na to, že vlastne mám tak nejakú pochybnosť o tom, či sa jednalo o hospodárne nakladanie s verejnými zdrojmi do plánu kontrolnej činnosti na rok, vlastne na druhý polrok 2022 sme zaradili aj kontrolu čerpania PHM, čo máme schválené, že sa budeme tomu do konca roka ešte. Asi tak, 23. pardon. Takže tak asi k tej kontrole. To je nevyzeralo, keď to prepočítanie, nemám to hodinu. To nám ukáže tá druhá kontrola, čiže... A máme také, zistíme, že koľko motohodín, keď tam nebudete v traktore pohľadne, či tam sú či... Či bola evidencia, tak Každý stroj má mať svoju evidenciu, knižku jazd, motohodiny, má nejaké svoje technické parametre, čiže my sa dokážeme dostať k nejakým číslam. Či budú úplne exaktné, vidíme, ale minimálne pre nejakú predstavu si to vieme nejakým spôsobom nastaviť. Budeme vidieť, či to môže byť aj tá povestná Felícia, ktorú jeden z pánov veľkých politických strán v rámci daňovej kontroly, kde som jazdil 600 km, možno to bude obdobný prípad, ja neviem, uvidím. Ale myslím si, že k tomuto sa nejakým spôsobom dá opatrať. Ten veľký traktor musel každý deň prejazdiť 10 litrov. Každý deň. Každý deň. Piatok, sobota, Ešte piatok, sobota, každý deň musela 360 po 10 litrov. Ja som to len tak zhruba prádal, lebo som tiež videl tú správu, tak mne to vyšlo, lebo veľký traktor má GPS, takže tam som dajú dohľadať nejaké údaje, tak mi vychádzala spotreba zase, lebo zaznamenávajú sa tam kilometre 5,5 litra na kilometr. A spotrebu ten traktor veľký. Na kilometr. Na kilometr. Ty kokos, to je tank. To je traktor. To na 100 km. Je 550 litrov na 100 km. Ty vole. 5,5 litra na kilometr. To je Jana Pavla ináč. Tak uvidíme druhú. No veď. Takže má ešte niekto nejaké otázky, doplnenia? Ak nie, uznesenie číslo 109
v roku 2023 obecné zastupiteľstvo v Hranovnici berie na vedomie správu o vykonaní kontroly pokladne obecného úradu za obdobie január až december 2022 podobne hlavným kontrolorom. Dávam hlasovať, kto je za. 7, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Nech sa páči, pán kontrolor ešte si vyžiadal slovo, že dá zatiaľ predbežnú informáciu o stave druhej vykonávanej kontrole. Čiže tak, ako viete, ja v súčasnosti vykonávam vlastne kontrolu v základnej škole, je to kontrola nejakého odmeňovania, v podstate kontrola zamestnancov a tých náležitostí, či vlastne sú tak, ako majú byť. Kontrola je dosť rozsiahla, čiže poprosím trošku strpenia. Zatiaľ som tam narazil opäť na také veľmi zvláštne odmeňovanie, hlavne pri niektorých jednotlivcov. Napríklad veľmi ma zarazilo, že učiteľ na 2. stupni dostal v 7. mesiaci tohto roku vyplatené 2 odmeny, jedna bola v výške 9 000 eur, druhá v výške 1380 eur, čiže to je za prakticky niečo cez 10 000 a 7. mesiac. V 12. mesiaci 22 tam boli dokonca 2 odmeny v 1 mesiaci, dve po 2500 eur. V 11. mesiaci 22 tam boli vlastne tiež 2 odmeny, obidve sú, tam sa poskladalo z viacerých zložiek, ale obidve boli prakticky v rovnakej sume, 2150 plus 163, dvakrát vyplatené. No, čiže takéto nejaké odmeňovanie, to odmeňovanie tam kolíše veľmi výrazne u niektorých zamestnancov, niektorých tie odmeny sú relatívne v norme, v niekoľkých 200, 300, 400 eur, niektorých sa hýbu v tisícových sumách. Takže tá kontrola bude ešte prebiehať. V podstate taktiež ešte sa tam zameriavam na zaradenie niektorých učiteľov, kde som si nie úplne istý, či boli správne zaradení vzhľadom na dosiahnutú kvalifikáciu a ďalšie náležitosti, ktoré to má mať. Čiže ja vás samozrejme tú správu komplet celú dostanete. Predpokladám, že už na najbližšie zastupiteľstvo. Takže aspoň takto čiastkovo, aby ste boli nejak informovaní, ako to sa deje, aj vzhľadom na to, že ten prípad začína taký aj nejaký spoločenský záujem na ňom je, takže na to stále pracujem toľko na to. Nejaké otázky, pripomienky? Zároveň teda si dovolím otvoriť aj diskusiu, pretože sme vyčerpali plánovaný program, takže nech sa páči, dávam priestor ešte aj na otázky k odznenému alebo nové návrhy, prípadne interpelácie z našej strany. Ja by som poprosil znovu vôbec, aby sme sa vrátili k jednaniu s vodárňami ohľadom tých hydrantov, ktoré sú na chodníku. Aby ich buď likvidovali, lebo to je ich majetku, tak sme hovorili, aj ten pán, ktorý tu bol vtedy na jednaní, hovoril, že by to vedeli riešiť. Budúci týždeň mám dohodnuté jednanie s vodotranskou prevádzkovou spoločnosťou ohľadne nejakej aktualizácie a podpisu zmluvy o prevádzkovaní čističky a kanalizácie, pretože tá zmluva, ktorú máme, je veľmi zastaralá, nepresná, takže môžem sa spýtať, ale to by som riešila potom aj spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom. Oni to majú taktiež zakreslené a mali by nám povedať vysvetlenie, prečo je to tak, ako je. Ďalej, nech sa páči. Ja ešte len krátko doplním, že v podstate sme sa zúčastnili v uplynulých dňoch, či kontrol aj pán prednosta, ja osobne nejakých školení, pripravuje sa od 1.11. zákon o novelizácii, teda nazývajú to veľká novela zákona o majetku obcí, čiže bude sa nám treba vysporiadať od 1. novembra
určite s prepracovaním zásad nakladania s majetkom obce, kde musíme zapracovať nové legislatívne veci, ktoré budú platiť od 1.11. Týka sa hlavne nejakého taxatívneho vymedzenia alebo vymenovania, čo obec považuje za osobitný zreteľ. Predovšetkým to, a sú tam nejaké lehoty, kedy sa môže znížiť, kedy sa dá alebo treba vymenovať, kedy je majetok obce neupotrebiteľný. Čiže o tom vás chcem teda informovať, že v mesiaci október nám treba intenzívne pracovať na prepracovaní zásad hospodárenia, ktoré bude treba prijať. A schváliť. Komisie si to dá potom už keď bude nejaký návrh. Čiže áno, dávam aj týmto domácu úlohu, že na najbližšie zasadnutie finančnej komisie skúste si aj vy premyslieť, čo všetko by sme mohli zaradiť ako dôvod hodný osobitného zreteľa, čo vás napadá z praxe, pretože áno, je to jasné, že zákon nemôže pamätať, teda zákonodárca určite nepamätá na všetky životné situácie, ktoré môžu nastať, ale pokiaľ to nebudeme mať uvedené v zásadách, že je toto možné použiť ako dôvod hodný osobitného zreteľa, takýto ani prenájom, ani predaj nebudú byť uskutočnení, pokiaľ sa to nedostane znova do zásad. Čiže áno, dá sa to teoreticky, ale tým, že sa znova zmenia zásady. Čiže všetkých vás poprosím, a hlavne tých, ktorí ste dlhšie vo funkcii poslancov, aby ste si skúsili naozaj tak logicky pospomínať a navrhnúť, čo všetko sa v obci dalo považovať za dôvod hodný osobitného zreteľa, alebo na ktoré situácie by sme mali pamätať. Ja by som vstúpil do nejakého, my máme schválené v prvom období 2014, keď som pamätáš, Martin, keď bol ešte pán Krachner, to som návrh, aké podmienky sú tam rozlicené. Do dnešného dňa tam nie je zrušené to. Že je zrušené. Nie je Už je zákaz predaja. Zákaz predaja, podľa akého kľúča to taký nejaký je, že tam je spomínať osobitný zreteľ. Treba pozrieť do uznesenia 2014. No, tým, že sa vypracujú úplne nové zásady, tak v podstate všetky ostatné. Čo ja viem, tak